Hello chat, be back. Skôr zahradlo, to chlapci. Nezdržujeme, nedám za chalami. Haló chalani? Haló. Môžeme ísť hrať? Zapínam. Počúvaj, Zilliana pôjde. Čím proti? Čím? Áno, zmenil sa. Mám tu niečo nové? Dobre. Zillian sa hrá na ability haste, tak som zvedavý. Nehral si niečo povedať veci. Nech to je iba pustené, nech tam sú nejaké views. Oh shit. Je tu hneď Giant Slayer. To idem. To idem vyhrať. Normálne hneď prvú vyhráme, ja ti to hovorím. Nevyhráme, Jack má toto, no. Ale akože hru. Ježiš. Chavez. Nice! Zillian main. Zillian je jeden z mojich obľúbených čempov. Už len preto, lebo ho nikto nehrá. A? Dori ti tá Akali bere strašne moc. Chcem zobrať Willy. Nice, ten je mŕtvý. Dobre, a ja. Akali ma one-shotla práve. Nice, má stun. Res. Pekne, pekne, pekne. Ale ona má strašne veľa života. Dori ti zlý timing. Berem horný heal. Ok, netrafil som. Ten Jack s tým Lordom sú akože celkom vahula. Sme ich vybavili. Uteč. To asi nič tákali. Nie. Bohužiaľ. Dojebal ma zóna. To už nič. Akali je svinstvo, no. Aha, no, bohužiaľ. Škoda, strašne veľa života má, čo si zle, to čo je? Dostal som Night Harvester. Dobre, lebo ti to dáva extrémny move speed, hej. Mňa tak najviac, ja to vám Turbo Assassin Blitz proste, mňa to strašne baví. To uvidíš tie one-shoty, aké budú lietať, mám úžasný itemik. Dobrý. To je svinia. Nevadí. Chyť ich. Bež draku. Áno, má oného kokota. Naháňa ma kokot. Poď sem ty kurva. Dobre, daj adios. Ešte máme stále máme... Čo? Stun? Bež, chyť ho. Vybuchne. Netrafil ma. Ale už resuje. Zase vyšla svinia. Chytaj. Bež, magic, nice, easy. Pohodička. Easy. Turbo Assassin Blitz. Rozmýšľam, či dám aj na kick ten stream, alebo nie. Ako môže, ale nemá tak range, čiže by som fokusol Silasa asi. Víš, oni majú ovú Aničku a Iverna. To vôbec, ten Silas dá one-shoty. No poďte si zobrať. Dobre, ten je mŕtvý. Zabijo! Nejak ho musí zabiť. Nice, let's go! Nice. To by nemusel byť vôbec zlé, Mark's Mage. To je veľmi dobrý. To je veľmi dobré. Veľmi dobré, no. Timo a Vlado to by sme mohli dať. Ja mám Night Harvester k tomu, to bude dobré. To bude dobrá jeba. Close. Odpálme sa tam. Dobre, to som Marek. do toho... Poď. To si mi veľmi skoro dal tú ultu. Hej, som to dojebal. Nevadí. Doriti. Blázen.
Je strašná chujovina. A nemám ísť ako za tebou. Aspoň si to tam rašol. Škoda, no. Ale on už ho neresne, ty mňa ešte, hej. Res. Snažím sa tam dostať k tebe. Dobre, pohodič. Ja som to dojebal. Turbal som sem blitz. Mám už overené, že 2 prizmy máš za hru. V priemere. To čo? Preletel cez nich. Chcem ten blázon, čo tu chce? Ja len utekaj okno. Nestiel som si dať ultinu. No, to je to najhoršie. To už je GG. To ma pekne naháňali hajzlici. Mňa zabilo toto. Spálil ma ten retard na susacký. No, s tým vieš? laserom. Stojte to, blúhnem. Nechaj ma! Dobrý cancer. Ježiš, toto bolo čo? To ešte prežil? Bere portál. A nie, skapal. Pohode, uhádzal som ho. Vy ste strašný cancer vykraftili, akože No, toto je taký cancerík. Your abilities can critically strike. Bez šance. Bez šance. Trošku máš od. To bol adios. Mám. Nevadí. Toto je insane! Kamoško, počuj. Tento itemik, to je najväčšia sranda, extrémna sranda na tankov s crowd control. Kúkaj, jak dlho letí, videl si to? Pozri, jak dlho bude letieť. Mordekaiser ma ujebala. Ja som myslel kvečko, dobre? Idem zobrať heal, hej? No, dobre. Poď sa koľkom tých bomb. Dobre, to som Ja mám každú chvíľu ultinu. Ty kokos. To čo robím? Ty kokos. No a títo dva, ja neviem, čo spravíme, kamo. To nič, kamo, on ide full tanka proste, jaká je to pussy. Nice. Au. Nestiel som vykasiť ultinu! Bol by mŕtvý. Jin ho zabil. Jin ho zabil? Nice. Aha, on ho zabil, to som si nevšimol. Flash na mňa. Nemám flash. Poď cez rastlinku. Yes! Čo máš za damage? Čo máš za damage? Dobre. To bolo dobre. A dáva to dosť kurevský damage, hlavne keď ide. Zober to, je to sranda. Ja skúsim ťa nejak udržať naživu. Náš streamer, what the fuck. To si stihol napísať? Už dáme. Nejak mi to laguje mi to. Dobre, pohodička. Ja som sa nestihol dať. Do riti. No je to final fight. Počkaj, oni dostali heal, čiže Ešte ak nemáme vyhráme,
Ak vyhráme, tak ešte jednu budeme jeden, musieť no. ísť. Dobrý, ti musel sankuje. Doriti, to čo má? To čo má? Som ho nemal targetnúť, nice. Jin diff. No tak, nice, pekne, orbital, res. Ak sa dá. Žiješ ty? Nie, nemám šancu. To je extrémne damage. Yes, let's go! Torbal som si blitz. To nie, toto nie je pre nich, čo? musím ísť toto. Ja reálne predám asi nejaký item a postavím Force of Nature. No, vyskúšaj akože, ale... Ja som zobral zóniu ďalšiu a ja to nestiam Ale potom budem mať menší damage. No alebo Akali v tom prvú. No koho chytíš, toho by sme mohli zabiť teoreticky. No one shot. Yes! Ver. To som to vedel. Let's go, GG! Let's go, GG, vyhrali To je sme. normálne YouTube video, hneď na prvú. Blitz a Zilan proste, ja ti hovorím. Yes! Dobre, Čo to ti napíšem si je? Blitzcranka do bola postavičiek, ktorými som vyhral. Spokojne som za sebou. Dám si tak